Čus lidi, tady Steve 00101 a práve ideme kopať do pekla. Ťažiť do pekla. Urník, zatvorte sa dvere, no. A ideme. Hop. Dobre. Môžem vám zatiaľ ukázať, aký som vyzbrojený. Čakajte. Aby ma nenapadli nejakí pigmeni alebo gásti, tak vám ukážem, ako vypadám. Vidíte? Budem si dať pred seba, že som v dvore. No. No tak ideme. Ideme ťažiť. Musíme nájsť, ako sa to volá, kremene, pekelné kremene. Jo, máme ich. Vyťažíme ich a urobíme z toho nejaké bloky, takže ideme. Toto je prvá časť môjho obľúbeného Minecraftu. Teraz vám ukazujem, ako ťažím ešte. Ty kokos, si dosť veľa narastol, toľko veľa. Ak sa vám nepáči video, tak prepáčte, som začiatočník. Ale snažím sa. Čakaj, koľkátka to je? Tak ideme ďalej. No. Som padol. Tak napríklad už máme toho dosť. Ideme hľadať glowstony, ktoré akurát vidím. Ale asi sa k ním dostanem. Skúsim. Au. To bolelo. Si za mňa robíte kozy. Nevadí. Ideme. Pekne pomaly. To. Ja, tak to nebolo asi pomaly. Ja sme úplne vkali. Možno tady tu narazíme nejaké glowstone. Pozor sa, jak dostať vajdobou. Ako sa dostane? Odtiaľ som raz. Tam sa potom vykoblstouľujem. Nie do hlavy, tam kde ideme. Tma, všetko, zima, nejdem. Idem hore nejak sa dostať. Si tu. Ideme hore. Aj tak, toto nepotrebujeme, takže neviem, či to skočím. Jaj. Sa bojím, že padneme. Au! Ja som to vedel, že som to nedal.
Ani neviem, nevidím, pokiaľ sme to skončili. Tu? Zatiaľ sa vykoblstonujeme hore. No, už sme tu na... Kurník, hop. No. Tak. Zatiaľ nám to ide dobre. Dúfam, že nám to pôjde aj potom dobre. Zatiaľ si to ideme uložiť do nášho pekného zámku. Ups, ja som to... Aha. No. Neviem, na čo toto má odložiť.